Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa v novej krajine, nachádzame sa na hlavnom letisku tejto krajiny. Je to veľmi tropická krajina, veľmi, dá sa povedať, že drahá a chodia sa iba turisti, ktorí si to môžu dovoliť. Tuto môžete vidieť tých, čo tu čakajú s cedulkami na letisku, pretože sa nachádzame priamo na letisku. Tamto som vyšiel odtiaľ asi pred pol hodinou. Celkom zvláštne a celkom hauzné je to, že keď vidíte von, takto z tohto letiska, tak hneď tuto, už tam, jak je ten autobus zadu, tam môžete vidieť more. Tu vidíte pulty, každý jeden pult vyzerá, že patrí k nejakým hotelom, tým super luxusným hotelom, ako napríklad je tento tu, For Island Playing Ground. Vlastne oni asi sa chcú s vami spojiť, pretože vás chcú prepraviť na ten hotel, pretože tu to prepravovanie na tie hotely není také štandardné a klasické ako v iných častiach sveta, nakoľko toto je extrémne ostrovná krajina, asi najostrovnejšia krajina na svete. Nemyslím tým počet ostrovov, ale čo sa týka takej rozmanitosti a že nemá klasicky ani v podstate pevninu. Veľa zatiaľ o nej nemám naštudované. No a toto je tá halus. Hneď tu máte more. Tu je letisko, tu je more. Tu je letisko, tu je more. A presne tá najlacnejšia preprava prebieha takýmito loďkami. Mne ide o 3 hodiny loďka na môj ostrov. Mám sa tu stretnúť, neviem či už v tomto vlogu to uvidíte, s Rasťom, čo je môj známy, s ktorým už sme točili jeden vlog na Slovensku. Trochu tu začalo fúkať. A on tu už je 2 dni, ale respektíve včera niekedy prišiel, bo neviem kedy, 2 dni dozadu. A išiel takouto loďkou, hodinu a pol, jak pôjdem aj ja, hodinu a pol. A toto škaredé auto tu práve teraz zastalo. Hovoril mi, že skoro sa pogrcal a ja to nemám rád. Ja som raz išiel pol hodinu takou loďkou, na kam som to išiel, na Rally, a skoro som umrel. Tak zle mi bolo, kámo. Takže ja len dúfam, že to nebude moc triasť, ale vidím, jak sa to tam natrasa. Zase to je špinavé staré auta. Mám zmiešané pocity. Ja ešte som nepovedal krajinu. Nachádzame sa na Maledivoch, čo patrí medzi najexotickejšie miesta pre Slovákov a Čechov vôbec. Pozrite tú modrú vodu, odpadky, hneď vedľa modrej priezračnej vody. Bude to zaujímavé, mám tu aj dron konečne, oprava ma stála 250 eur. Nepoužíval som ho viac ako rok. A tam vzadu môžete vidieť, my sa nachádzame v podstate na hlavnom letisku. Ale toto je tak ostrovná krajina, že to letisko majú na takom menšom ostrove. Toto je ostrov. A hlavný ostrov tejto krajiny sa volá, že Malé. Mestečko Malé. A to je tam ten ostrov. To je hlavné mesto v podstate. Teda najväčšie mesto, to si ešte musím overiť, ale podľa mňa je hlavné mesto Maldivov. A týchto turistov tu čaká neviem koľko minútová, hodinová cesta touto loďou. Lebo každý ide na iný atol, na iný ostrov. Mňa to bude trvať hodinu a pol, kámo. Ja sa strašne toho obávam. Veľmi, veľmi sa mi do toho nechce. To je jedna z mojich nočných môr. No a už som sa tu aj trošku popálil. Maledivy sú moslimská krajina. A veľa vecí tu funguje inak ako v normálnom svete. No a toto je ten, čo sa mi stalo. Pozrite, ten Burger King. Chcel som sa občerstviť, tak ako prvé mi padlo do oka Burger King. Majú tam ceny, keď to vidíte, tie číslovky. Ale ja som si myslel, že to je v tých rupiach, lebo domáca mena je rupia. Maledivská rupia. Poďme preč, nech to všetci na nás nepozerajú. Pozerám, že aké lacné, tak si to objednám, hej. Tak som si objednal nejaký základný burger s ranolkami a kolou, proste menučko. A ona si vypýtala 17,50 dolárov. To americké doláre, kámo. Takže nasraný som, lebo nemajú tam úmyselne, tam nemajú ten znak dolára. Prečo, keď tu majú rupie, sa tu platí dolármi a prečo, keď sa platí dolármi, to tam nenapíšu. Hej? Takže ja by som si v živote nedal burger. Povedzte mi, kedy ste jedli a vo fast foode za 17,50 menučko. Menučko za 17,50 vo fast foode. To som nezažil ani v Las Vegas, ani neviem kde, ty vole. Nervy som hneď chytil. Ďalšie peniaze, čo som tu už minul, bola SIM karta na mesiac. 100 GB dát, potom bude minimálna rýchlosť. A tá ma stala 50 amerických dolárov. Presne v týchto miestach tu predo mňou behal aj taký šnopso,
ktorý sa mi snažil zameniť moje tajské baty, ale zdal sa mi veľmi nevýhodný kurz. Chcem zameniť asi iba 60 eur v tajských batoch, čo mám. A on mi ponúknul sumu, ktorá mi prišla úplne nevýhodná. A keď už som povedal, že ne, že ja si idem zistiť, koľko to stojí a tak, tak mi ponúkol, že nejakú inú sumu, ktorá bola zhruba o 7 eur viacej. Čiže chcel ma hneď minimálne o 7 eur urobiť prvou ponukou svojej sumy. Tuto jeden z týchto, tam je ten šnopso, no. A preto ja musím nájsť banku, ale neviem, kde tu je. Tuto niekde v okolí by mala byť, čo mi raz čo hovoril, ktorý tu už bol pred dvoma dňami. Druhá najčastejšia taká preprava, alebo najdrahšia, dá sa povedať, medzi ostrovami sú takéto lietadielka, ktoré pristávajú všetky na vode a pred vašimi hotelami. Máte tu super luxusné hotely. Tu sú fakt asi jedni z najdrahších hotelov na svete. Už ste to určite videli, také chatkové hotely na vode priamo, tak to sa tu pohybuje, neviem, podľa mňa až od 1000 eur, možno od 500 nájdete. A ide to až do 20 000 eur na noc. A myslím si, že aj viac. Áno, toto som hľadal. World Leading Destination. World Leading Destination. Čiže Maldivy získali vlastne ocenenie, že najviac World, ako by som to preložil, že destinácia, kam najviac alebo najradšej ľudia chodia. Ja neviem, jak sa to vyhodnotilo alebo ocenilo, ale vyhrali to v roku 2020, 2021, 2022 aj 2023. World Travel Awards, čiže svetové cestovné ocenenia. No pozrite, ak si tu robia, neviem, odkiaľ turisti fotky. Ja už len dodávam, že som sa sem dostal jednosmerným letom z Bangkoku, spiatočnú letenku zatiaľ nemám, ukázal som im nejakú fejkovú. Nemám rád, keď furt odo mňa chcú letenku spiatočnú, pretože ja nikdy neviem, kedy idem späť a nech to odo mňa furt nepýtajú. Letenka stála 100 eur. Okolo 100 eur. Podľa mňa viete kúpiť aj za menej. Nepotrebujete víza, stačí vyplniť iba taký formulár cestovný na maledivskom vládnej stránke a tam dáte zo pár informácií a musíte mať ubytovanie. To už ja už mám na ostrove, ideme na ostrov Dangeti. Mal by to tam mať na starosti jeden Slovák, tak som zvedavý, čo to bude. Maldivy sú veľmi špeciálne miesto kvôli mnohým veciam a hlavne kvôli tej ostrovnosti, tomu, že ten najväčší ostrov, ja neviem, či toto konkrétne najväčší ostrov, môže to byť jeden z favoritov, to hlavné mesto malé, ale to sú strašne malé ostrovíky, ako väčšinou, ja neviem, by som si typol, že priemerný ostrov má tak pár metrov, pár, ja neviem, 30, 50 metrov, 100 metrov, aj menej, lebo ich je strašne veľa. Už som si všimol jednu vec, že tí domáci vyzerajú takí indoidi. Ako keby, a tomu nasvedčuje vlastne aj tá ich mena. V Indii majú rupiu a tu je tiež rupia, ale maldivská rupia. A ďalšia taká obrovská zvláštnosť, pozrite, tu sú zamestnáci, neviem, či som sa nedostal už do nejakej zamestnaneckej zóny. Najväčšia zvláštnosť, čo ma zarazilo a prekvapilo, sa priznám, je, že Maldivy, napriek tomu, že majú tisícky ostrovov, ich najvyšší vrch, tipnite si, Gerlachovský štít je najvyšší vrch na Slovensku, ten má 2855 metrov, alebo tak nejak. A najvyšší vrch na Maledivách má 5 metrov. 5 metrov, obrovské množstvo ostrovov, ale žiadny nemá prírodný kopec, ktorý je vyšší ako 5 metrov. To je šialené, to je len šialené na úvahu, že tak obrovská plocha a najvyššie miesto má 5 metrov, kámo. No, a tu prichádza jedna z lodí, ktorou ja pôjdem. Pozerám, že ak sa to hýbe, fúha, není tam nejak moc veľká stabilita. A tu ešte relatívne pokojné more. No, moc sa na to neteším. Sú 4 hodiny a nejaké drobné minúty. Lode tu prichádzajú, jak na bežiacom pase. Speedboaty, všelijaké hen tam do rôznych končatín. Končín, ne končatín. A končatín, aj tak sa dá spovedať. A tuto tá malá loď vyzerá, že je moja. Ja mám ísť, že fázaž, tam je, že fázaž 3. Ale neteší ma jedna vec, však tá loď je úplne maličká a pozrite, koľko je tam ľudí. Takže ja nechápem, kam idú tí ľudia, kam. Mám ísť na fázaž. Poďme sa spýtať.
Do tohto sa toľko tie natlačíme, to sa mi vôbec nechce veriť. V žiadnom prípade. A to je na rezervačku, ja to mám zaplatené miesto, no. Tak je to moja loď, nastupujeme. Hop. Už len nájsť miesto. No a nemám si moc kde sadnúť. Poďme si ale celé Maldivy v rýchlosti zrekapitulovať. Takže tu máme zrejme jedinú pristávaciu dráhu na celých Maldivoch. Tu sa nachádza letisková hala a letisko, kde vlastne letisková časť, kde ja vlastne čakám na svoju loďku. Tu máte taký menší mini prístav a desiatky lodí, ktoré čakajú na svojich turistov, ktorých neskôr prepravia na tie dovolenkové ostrovy, kde majú svoje vlastné hotely. Tuto v ďalke môžete vidieť hlavné mesto Malé. Keď si ho takto približíme, vidíte, že je neskutočne zastávané, že je tu viac ako 200 000 ľudí. Tu máte mierku 200 metrov. Celé toto mesto je na šírku trošku viac ako kilometr, na výšku určite menej ako kilometr. Neodporúčam veľmi sa tam zastavovať, nie je tam nič zaujímavé. Hustota domov, budov, ľudí je naozaj obrovská. Ak by ste náhodou chceli zostať nejakú tú noc v blízkosti letiska, odporúčam určite Hulhumale, ktorý Hulhumale je tento ostrov. Čas chcete určite tuto niekde na pláži, máte tam relatívne dobré ubytovania, pripravte si za najlacnejšie ubytovania tak 70 až 100 dolárov na noc. Tam Maldivy sú naozaj špecifická krajina, okrem toho, že najvyšší bod, ktorý tu má 5 metrov, ma zaujal ešte jeden údaj a to, že rozloha celých malých divov je len 298 km štvorcových. Bavíme sa o tej pevninskej rozlohe, čiže všetko, čo je nad morom, niečo je pod vodom. 298 km štvorcových. Keď si to porovnáte s Bratislavou, tak Bratislava má 367 m štvorcových. Čiže Bratislava je väčšia ako celé malé divy pevninské dokopy. Treba však povedať, že od najjužnejšieho bodu Maldivoch až po ten najsevernejší je to zhruba 820 km. Takže keď si to predstavíte, tie Maldivy sú v podstate niečo menšie ako Bratislava, ale rozložené na dĺžke 820 km. Ja keď som si prvýkrát pozeral mapu Maldivov, tak ma zaujalo, že čo sú toto tie tvary, hej. Oni to nazývajú atoly, ja som to ešte predtým, ako som to nevedel, som to nazýval galaxia. V každom atole je množstvo ostrovov a tie ostrovy som rozdelil na tri druhy. Jedny ostrovy sú klasické lokálne, kde idem aj ja teraz za Rasťom a Jurajom na ostrov, konkrétne na ostrov Dangety a do atolu Ariatol. Toto je Ariatol. My sa nachádzame aktuálne v Male a pôjdeme speedboatom takto až do Dangety, čo je zhruba 1,5 hodinová cesta. Ako môžete vidieť, tu máte niekoľko lokálnych ostrovov na každom atole. Čím viac si to približíte, tak ešte niektoré ďalšie vyskočia. Fenfushi, Mamigi, Tidho a tak ďalej. Ďalší druh ostrovov, ktorý sa tu nachádza, sú tzv. Sandbanky. Tých je neskutočné množstvo a to sú vlastne také pieskové ostrovy, kde nič není, iba piesok. Tam sa robia výlety, lebo je to celkom zaujímavý úkaz, ktorý nenájdete len tak kdekoľvek na svete. A týchto sandbankov je proste obrovské množstvo. A tretím druhom, ktorý tu viete nájsť na Maldivoch, to sú súkromné ostrovy. Sú to tzv. 5-hviezdičkové ostrovy a to sú vlastne tie miesta, ktoré vy poznáte z katalógov, kde máte jednoducho tie chatky na vode vďaka tej plitkej vode, čo sa nachádza v okolí ostrova. Väčšinou sú to 5-hviezdičkové, občas aj 4-hviezdičkové hotely a týchto 5-hviezdičkových hotelov je naozaj obrovské množstvo. Podľa mňa ich na celých Maldivoch vyše 200. Čiže to sú tri druhy ostrovov, ktoré tu na Maldivoch viete nájsť. No a postupne teda vyrážam za Rasťom a Jurajom a ukážeme si moje prvé momenty v meste Dangety. No vyzerá to, že už sme tu. To je prístav nášho ostrova. Na nášho ostrova, kde budem bývať tak týždeň, možno viac. Potom sa niekde inde premiestnime. No, musím povedať, že mi nebolo vôbec zle. Som prekvapený z toho. Thank you.
Teraz sme tu. Niekto by ma tu mal čakať, ale zatiaľ nevidím. A podľa mňa, môjim odhadom, tak 100, 120, 130 km jazdu s loďou sme zvali za vyše hodinu a pol, niečo málo ako hodinu a pol. Čauko. Čauko, čauko. Čau, Maťo, Maťo. Ahoj. Čau. Martin. Martin. Je. Yeah. Nice to meet you, Martin. Tu sa zmestíme dvaja. Chceš byť vo vlogu? Predstavím ťa. Ahoj, ahoj. Ja som Juraj. Juraj ma prišiel privítať a odviezť na hotel. A toto je jeho autíčko. A tu sú asi nejakí kolegovia alebo zamestnanci, alebo čo. Akurát zapadá slnko inak. Koľko je toto veľký ostrov? Tento ostrov má tak kilometr krát 500 metrov, ale také je to také vajíčko. Mhm. A z toho malé sem je to koľko? 120 kilometrov? Ale toľko nie, nejaké 80. 80? Čo to tu vykrikovalo? To je spatečka. Ne. Elektrické? Áno, áno. Sme z Európy, musíme byť ekologicky. Mhm. Už mi asi Rasťo volá. Výborne. Tak už je tu aj Rasťo, s ktorým som sa videl naposledy, ja neviem, rok a pol dozadu. V Senici, alebo kde sme to tam v jeho okolí natáčali. Seničan.sk jeho stránka. Ahoj, ty si... Čau. Nebolo mi vôbec zlé. Čau, môj tyko. Ty kokos, kámo. A nebolo mi vôbec zlé, ty si sa včera povracal, že? Ja som po 15 minútach myslel... Asi veľké vlny ste mali, my sme mali asi malé. Dobre, ty si sadneš tu, či jak? Kde ti bude najlepšie, tam si sadneme, ale je to proste lokálny prostriedok, ktorý nezažiješ inde. Takže... Áno, však to nie je veľké ostro. Je mi to úplne jedno, kde budem sedieť. Dobre. Tak poďme na to. Rasťo. Aha. Zahalené baby. Akurát západ slnka, čo? Jaký bielý piesok, že? Tak sme na ubytovaní. A musím povedať, že toto je... Jaj, ty sa nevyzúvaš. Ja som zvyknutý z Tajska sa vyzúvať. A mne to nevadí ako. Ale ako, ja tak chodím, no. Ale tak natoči to teda. No a s Rasťom tuto, na týchto posteliach budeme tráviť istý čas. Najlacnejšia izba, čo som tu pozeral, stojí tak 60 eur na ostrove, ne? No a toto vlastne stojí cez týchto Slovákov 80 eur aj s polpenziou, takže ja si myslím, že to je úplne férová cena. Uh-huh. A každý deň ti urobia výlety, jak potrebuješ. No tu je akože nový taký svetlo. Sprcháč. To je akože pohode, čo chceš. Uh-huh. Uh-huh. Teplá voda, internet. Uh-huh. Okay. Klíma, vieš. Uh-huh. Dúfam, že nechrápeš. Mám, chrápeš? Nie, nie. Myslím, že to nech zvládnem. Už som sa zabydlel, ubytoval, osprchoval, som čistý v komfortnej zóne. Ideme si urobiť taký rýchly research, alebo také objavovanie, že čo sa tu nachádza. Čiže to je iba kilometr. Treba zistiť, kde má čmelak žihadlo. Ja, kilometr dlhé a pol kilometra široké. Takže to je dosť malé. A som zvedavý, čo tu bude ako, no. Rasťo, tak čo hovoríš zatiaľ na Maladivy po koľka tých dňoch? Jednom či dvoch? Ja som tu jeden včera, celý deň. Včera som prišiel, dneska sme boli že na úplne že brutál topkovej pláži a som z toho akože nadšený. Veľa ľudí videlo žralokov, manty. Ale vidím, že aj pozri, aj voľby tu majú. Neviem, či tohto ostrova alebo celkovo Maldivov. A počúvaj, jednu vec, čo budeme určite musieť vyriešiť, teda ja. Že kde sa najem, keď napríklad budem hladný o polnoci alebo o druhej ráno? Túto neviem, kde sa naješ, ale akože reštiky sú smerom k pláži. Takže... Len to asi budú zatvárať, vieš, počasie. Čiže my si asi musíme niečo, keď chcem niečo jesť, tak o takom čase, tak tu pochybujem, že je to nejaká non-stop. My sme teraz pozvaní od tých Slovákov, čo tu vlastne bývajú, vlastne v tejto sezóne, lebo teraz je v Maldivách sezóna. Tak budeme mať také, že švédske stoly pekne s vyhliadkou na more. A tu pôjdeme o pol hodinu, ne? Áno, no, tak a budeme tam vlastne krmiť aj tie manty, aj mačky. Taký skromný obchodík. To sú také skromní ľudia, no. Ale takto sa tu prepravujú, pozri. No. To pohoda, úplne na takých skútrikoch. Ale akože pozri, je to malý ostrov. Tak to sa volá náš ostrov, Dangeti. Áno, ale akože máš tu že Health center, nemocnicu. Také mini nemocnicu. Zdravotné centrum, no.
si zober, že túto za chvíľku budeš mať školu, máš tu policajnú stanicu, akože majú tu viac menej celú tú výbavenosť, čo potrebuješ. Máme stolárov, miestny hello. Čo magnetky? Ja neviem, nejaký stôl. Trička, ja som povyhadzoval asi 6 triček, hello. A potrebujem si nakúpiť nejaké nové, no. Ale to asi až zajtra. Sa musím vyzuť. Krát som si dal... Shoes okay? No, I'm not gonna make the tip for you. Okay, big shop. Veľký obchod. Také veci, ktoré mňa moc nezaujímajú, všelijaké vázičky, pohľadnice, kto to má furt zbierať. Šiltovky možno, ak by to bola nejaká dobrá, ako napríklad táto. S bielým žralokom, teda veľarybým žralokom. Toto je pekné. Asi takéto, pozri, takéto tu asi robia. Toto vyzerá parádne. No, doma si to závesiť na záčer. To je namalované na dreve, to niekto maluje alebo tlačí, jak hen. Na takéto pláži som dneska bol presne proste, že topková pláž. To si ukážeme všetko. Tu máš potraviny. Hello. Vidíš, to sa vedeme spýtať. Šlapky si budem musieť kúpiť. Koľko stoja? Pekne. 75, to je... Stovka je 6 eur, čiže 5 eurové šlápky, hej? Som sa chcel spýtať, že či tu majú nejaký non-stop otvorený obchod. A prišiel predávač a zadarmo nám dal toto, hej? Ja som včera išiel pri jednu mešitu tam. Thank you. Ako sa povie po oné? Ďakujeme. 102 o'clock, looks a shop open. Owner sir have 102 o'clock. I'm morning 8 a.m. shop open, I am. For example, if I am hungry, I want to eat 1 or 2 o'clock, you know? Ah, 1 or 2 o'clock. It's a one biscuit food item. Máme tu čokolády všelijaké, no? Toto baked beans, to si asi kúpime. Musíte niečo kúbať, tí šlapky. Baked beans si kúpim. Zoberiem si toto. Zoberiem dve. Koľko to stojí? Není to nejaké... 22, tuším to môžem. 22. Tuna fish. Yes, tuna fish, OK. Kúkaj, to odmá. Ešte nech mi to nosí a budú toho. Do you have? This one local fried. A ešte pašteky a môžeme, vyrazíme, jak čo praví Češi. Za to ono. Ponožky do sandálu. A ešte, vieš čo by som chcel? Nemajú nejaký bread? Teda chleba? Tu už ne. Kámo, alebo toto si môžeme kúpiť na poli, to budeme žrať, 20 ich tam je. How much this one? Only one. Box. Yeah, how much? Only one, $7, this one. Nevíš, ak to chutí, vieš, ja toto nemusím moc. Ok, 20 packet, yeah. This one you open this one? Can I try one? One, 7 rupia. Ok, it's not different this, yeah? Or same? Yeah, same. Máte kúkej 1 milión hôňa. Dobre to? Daj mi to ovoňať. OK, tak. OK. Tak si to, akože si toto musíš... To je brutalita, 1 milión proste. No máš to fake, ale proste dobrý fake. Za toto dáš normálne, keď to kupuješ 100 euro. A tuto to stojí? Tuto to stojí 5 euro. To je môj. Aha, to je. A už uštujeme jedlo v takomto košiku. Yeah, I like this one. Yeah. Tu máte potom väčší nákupný košik, ak chcete. Som zvedavý na účet. Veľa mne by tu mohlo stať tak 10 eur. No, 7 euro, 10 euro, uvidíme. Účet bol 107 rupí, podľa mňa je to nejakých 6,50 eur. Ale tuto to mám napísané, koľko to je. Máme jedlo zabezpečené na večer. Dal som to prerátať 6,40 €. A čo to tu máš? Normálne si môžete kúpiť tričko, kde máte dnešný plán. Že dnešný plán zobudiť sa. Girab je čo? To neviem. Potápať sa. Come back alive. Vrátiť sa späť k životu. Zomrieť šťastný. Eat, sleep. A ísť na tie, no. Pozri, aké drevené manty. Tak toto tu robia tí stolári. Všelijaké takéto veci. Z niečo musia žiť. Tak z turizmu. Poďme objavať toto miesto. Objavili sme už aj miestnu školu, ktorá vás privíta takýmto múrom. A vreciami, to je asi protizáplavové vrece, ja neviem. Asi školáci musia plniť vrecia, keď počas školy, ne? A všetci mali pekne uniformy, akože cez deň tu behali, paráda. Akože pozri aj tu moje pekné irisko. Pôjdeme tu cez deň sa pozrieť, keď tu budú aj deti. Aha. Dobre, ďalší obchod.
Oni sú veľmi prívetiví, oni keď vás vidia s kamerou, hneď vám chcú niečo predať a ponúknu. Tento ostrov si budeme ukazovať počas dňa, lebo že tu také tmavé. Pozerám, že je tu niekoľko lodí tam, to sú výletné lode asi. To je dobré znamenie, keď je tu výletná loď. Toto neviem, čo to je súkromná reštika, alebo iba molo osvetlené. Molo také, akože na prichádzky. Pláž. Maledivy sú plné pláži, tu je rekordný počet pláže. Akože tematické reštaurácie, bary, alebo takto, akože popri tejto pláži, keď sa pôjdeme prejsť, tak akože brutalita. To asi opäť cez deň viac menej, lebo teraz je tu moc tmavé všetko. Tak ľudia tu chillujú v kruhu, vysvietená. Vlastne sa pôjde aj na iné ostrovy, vieš, Maledivy sú v tom výnimočné, že ty za 5 km ideš na ďalší ostrov, objavíš ostrov a takisto vlastne to máme v pláne my, že každý deň si ukážeme iný ostrov. Tu ináč asi nemá moc zmysel točiť, lebo není nič vidieť. Máme tu nejakú peknú reštauráciu. Samozrejme, tu sa kráča iba po piesku. Taký už ušlapaný piesok. Máme pozrieť ceny, už ide po nás. Hello. Tu máme ceny, mňa zaujímajú tie ceny jedal. Ceny sú viac menej tak, pizza, jak u nás. Pizza 120, čiže to je nejakých 7 eur. 7-8 eur. Potom tam máme, čo tam mám, rice, noodles, rýža, tuna rice, 3 eurá, aj za 3 eurá sa nájdeš, nájdeš, ok. I come tomorrow, ok? Because we have dinner somewhere. No from... problem, sir, looking my beach area, photo inside going the set, no problem, sir, tomorrow, and looking my beach area, we can have lot of... Thank you. A lot of things to see, yeah? No, okay. Yes, see, look, going the side, no problem, sir. Yeah? Tak poďme sa rýchlo ešte pozrieť. Oh, can you just stop? Hello. Oh, nice, beautiful. Malbá stena, nech majú radosť, hneď pri mori. A zajtra sa sem prídeme nájsť, teraz rastu vybavujú, že mám nejakú večeru zdarma, to neviem. Ale ja nerad niekomu vysím na krku. OK, tak tento tu je osvetlené. Romantika, čo? No. Sme tu na večeri, tu sa hádže meso. Miestny, lokálny. Tu máte, jak sa to volá? Manta. Manta, rej, či jak, nie? No, jak tam vyplúva ten piesok, či sa mi to zdá? Není to dobre vidieť, je moc ďaleko. Už ide bližšie. To vieš, že ťa môže zabiť toto? Áno, on má ten šír vzadu. Kaž? To je takého cestovateľa, najznámejšieho v Austrálii, zabila. Všade on bol, vieš, so všetkými zvieratami, nakoniec toto zabilo, mu to srdce prepichlo. Už ide preč. Došlo meso nahádzane, tak ide preč. Čo hneď pri mori, v reštike. Pozrite, čo je tu, nechceme sa hýbať. Oh, thank you. Mi donesol ume. Zapohol. Pozrite, koľko je tu. Darmožráčov, ktorí sa sem prišli ale nažrať. Pozri, každý krab má úplne inú farbu. Jeden je úplne bielunký, keby si šiel bližšie, maličký. Jeden je taký čierny celý. A predkoľo tu také veľké hejno sa to volá. Manty. Pozri táto. Čo? Ja aj tento krab. Sledujem, máme a tu vlastne televíziu. On žere rybu. Hej. No, no, počkaj, počkaj, približím. Aha, oni utekajú pred vodou. Normálne žere rybu, pozri. A ten krab mu to ide zobrať. A pozri, tu je ten malý slimáčik. Počkaj. Pozri, jak rýchlo uteká. Počkaj, musím zaostriť. Ty vole, nehyb. Aké má oči. Chudák tento, aký pomalý je. Daj mu rybu, nejakú rybu do úst. Nech má radosť. Vianoce. Je tu majú stále vianočné strančeky. Ty si ho hore chrbtom si ho dal. On sa otočil hneď. Aha, ide rýchlo. On už je zvyknutý chlapec. Nevedel, čo sa teraz stalo. Šokuje. Ale toto je aký čudný kráb. Lebo pozri, aké má oči, aké vysoké to má. En, toho nechytíš raz. On vyzerá jak pavúk. No. Normálne, jak tarantula vyzerá chodiaca. To sú maledivské kráby. A tie veľké oči. Pozrite, ak sa toto začne hýbať. Všetci budú utekať. Aha. Nahnal som ti pár krabov. A toto tu. Tam je normálne pochod. Kraby pochod. Prásťo, všetky sme ich odplašili. Henty utekajú tým smerom. A
smerom ku nám. Chodiace tarantule, tak to je krabové. Utekaj. Tento aj ďaleko vybehol.